Byť dysgrafikom je jednoducho na takisto ako byť dyslektikom, dyskalkulikom či mať nejakú inú chorobu. Pre tých, čo nevedia, dysgrafia je porucha písania. Deti, ktoré majú diagnostikovanú dysgrafiu, často vynechávajú písmená, zamieňajú písmená, majú neuhladný rukopis, ako napríklad ja, môj škrabopis je niečo neskutočné, majú nesprávne tvary písmen alebo ani nedodržiavajú riadky. Občas sa tam môže vyskytnúť aj pravopisné chyby a tak ďalej. V školských hlaviciach to má pár výhod, čo sa týka písomiek a zadaní, na ktoré budete mať viacej času, ale nie je to všetko iba slniečko a dúhy. Napríklad ja osobne píšem ako doktor z Obrnov. Keď moje písmo videl znalec hieroglyfov, povedal mi, že s ním má ťažkosti. Tu máte to písmo, naozaj si nevymýšľam. Napríklad, keď som v škole písal písomku, tak som musel niekedy chodiť učiteľovi dovysvetľovať, lebo moje písmo bolo až také kritické, že ten učiteľ to vážne nevedel prečítať a on vedel, že to možno nie je moja vina. Vždycky som prišiel za učiteľom a musel som mu prečítať, že ktorá odpoveď je ktorá. Niekedy som si tam niečo aj dovymyslel, že som tam nehal na skole iba také vlnky a povedal som jasné, veď to je správna odpoveď a on bol taký, že is it though? Vždy som sa v škole musel spoliehať na poznámky mojich spolužiakov, lebo to moje písmo naozaj nevedel som ho niekedy ani ja sám prečítať. Každé 2 roky som chodil na krajské oddelenie k špeciálnym pedagogičkám, ktoré so mnou robili viaceré testy, niektoré na správanie a niektoré na dysgrafiu. Takže áno, bol som dvojnásobne special child. Neskôr na Gimply som dokonca navštevoval školskú psychologičku, ktorá sa zaujímala o môj progres celkovo, keď som išiel zo základnej školy na gymnázium. Začali túto moju dysgrafiu brať niečo ako on nevie písať na serióznu vzdelávaciu chorobu, čo bolo celkom príjemné z pohľadu mňa ako študenta. Je pravda, že niekedy mi ujde diakritika, niekedy vynechá gramatika, niekedy aj nejaké to písmenko zabudnem napísať. No našťastie pre mňa a ďalších dysgrafikov žijeme v dobe počítačov a mobilov a rôznych autokorektov, takže to nie je vôbec také ťažké, ako to bývalo kedysi. Dysgrafici a podobné by sme mali byť v škole zvýhodňovaní oproti ostatným. Vzdelávame sa totiž podľa IUP, aka individuálneho učebného plánu, ktorý máme aj napísaný na zadnej strane vysvedčenia. V praxi to znamená, že by sme mali mať viacej času na písomkách, namiesto diktátov písať doplňovačky. A ak náhodou hrá pesnička Dysgrafik od Xindl X, každý si na vás spomenie. Existuje však viacero stupňov a úrovní týchto porúch. Mne bolo povedané, že ešte nemám ten najhorší prípad. Tu ešte raz moje písmo a urobte si o tom svoj názor, že toto ešte nie je najhorší prípad. Deti, ktoré majú diagnostikovanú dysgrafiu, sú však úplne normálne a sú také isté ako normálne deti, iba s tým rozdielom, že píšu trošku veď ste to videli. Takisto ako dyslektici majú problém s čítaním, či dyskalkulici majú problém s číslami. Počul som aj také názory, že to je všetko moderný nonsens a že sme na deti moc zhovievaví. To isté sa hovorí aj o poruchách pozornosti a aj hyperaktivite, ktoré síce nemám oficiálne v papieroch, ale minimálne tú poruchu pozornosti, keby ma poznáte, tak mi dáte za pravdu, že naozaj mám. No tieto poruchy sú potvrdené rokmi tvrdých dát a práce skúsených špeciálnych pedagógov. Možno sa nikdy nebudem venovať kaligrafii, no písaniu sa venujem už pomerne dlho. A žiadna porucha mi v tom nebude brániť. Ak máš nejakú poruchu, tak na teba apelujem, aby si sa nenechal od ničoho v živote odradiť. Keď niečo v živote chceš robiť, tak to rob a nenechaj žiadnu hlúpu poruchu, aby ti prekazila tvoje životné plány. A ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa pri ďalších videách. Zatiaľ čau!